Po oskenovaní QR kódu sa nám teda ukáže takáto ikonka, kde si zvolíme naše meno a dáme iba Join. Následne, ako učiteľ zapne hru, sa nám ukáže teda naša otázka. Táto je teda dopisovacia, čiže odpoviem. A dostali sme za ňu $1. Tu sa môžeme rozhodnúť, či chceme nakupovať alebo pokračovať. Keď dáme nakupovať, tak môžeme teda získať rôzne bonusy a ponuky a tak ďalej, ale to teraz napríklad, že za každú otázku môžeme získať nejaký bonus, napríklad takto. Ale musíme mať minimálne $10 na to, aby sme mohli vytvoriť takúto ponuku. Teraz, keď vlastne odpovieme, napríklad dáme Norsko, ktorá je správna odpoveď, dostali sme za ňu peniažky a môžeme pokračovať. Tunak tu vidíme na tej multiple choice, teda viac slovnej odpovedi, že máme tu teda dve správne odpovede, čo je nadmerné emisie a odlesňovanie. Ale keď kliknem napríklad na odlesňovanie, ono ma to automaticky posunie ďalej, aj keď som neodpovedala dobre dve odpovede. A takto vlastne to bude pokračovať, až dokým sme neodpovedali na všetky otázky, alebo učiteľ nevypne hru.